Takže ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa, kde rozoberám výbavy do lesa. Dneska je to high budget výbava. To mám tuto v tomto ťažšom boxe. No, takže tuto je mystery vec, to bude až na konci videa. Takže skúste uhadnúť, že čo to je. Potom tu mám teda takúto sekerku. Je to multifunkčná ľahká sekerka. Je k nej aj obal. Celkom ľahká. Má tu takýto, tým, že je multifunkčná, tu má aj kľúč ako keby na šroby, má tu otvárak na pivo a je to aj vlastne tá sekerka, podľa názvu. Je celkom ostrá, no ale ďalej tu máme takýto nožík. Nemám jednu ruku, takže sa mi ho ťažko bude roztvárať, ale to strihnem. Sú to vlastne také kombinačky, to ukážem potom ďalej vo videu. Potom tu mám všetkým známe kresadlo, použité už v iných videách. Ďalej pílku, tu už som ukazoval aj v iných low budget výbavách a tých budgetových. Preto ho všade dávam, lebo je vhodná do každého ruksaku, keď idete do lesa, lebo sa všade vmestí a celkom dobre funguje. Ďalej tu mám takúto kľúčenku, je to šrobovák, je to proste 3 v 1. Možno to vyzerá ako 2, lebo aj tuto vzadu aj vpredu je šrobovák a potom je tu ešte takýto na tie šroby a skrutky všelijaké. Tu je plochý, z druhej strany je to krížový šrobovák, je celkom taký, zaostrí sa. Je malý, ale dobrý, takže odporúčam ho nosiť so sebou. Ako aj v týchto tu kombinačkách, v tomto multifunkčnom nožíku, sú tiež také šrobováky, ale to sú väčšie. No, takže toto je ten nožík. Ako vidno, je tu pilka, nožík, sú to vlastne kliešte, je tu pilník, potom je tu právitko, ktoré je z druhej strany, potom je tu plochý šrobovák, tento tu je krížový, toto je ako keby taká ihla, alebo niečo také. No, tu je však pilka, nožík, to som ukazoval. Je tu aj otvárák na fľaše. Je to celkom výhodný nožík. Stál ma okolo nejakých 10 eur. A oplatí sa to, lebo je to také multifunkčné. Ako teraz je to high budget výbava, takže a toto je high budget, patrí do high budget rozpočtu, takže to odporúčam. No, teraz tu máme tu mystery vec. Mohli ste si niektorí tipnúť, že čo to je. Je to takáto lopata. Počkajte, len musím vybrať. Je to takáto skladacia lopata, je to zároveň aj krompáč, ešte to za chvíľku rozložím. Takže toto je ona. Tuto vzadu, čo je aj tuto takáto vec, tak to je, aby sa z toho dalo spraviť aj krompáč. A je to také, že zároveň je tu aj takáto pilka, keby ste stratili v lese len s touto lopatou, tak aby sa s tým dalo aj robiť. Je to tiež celkom dobrá vec, stála má okolo 20 eur, hovorím, že sa vyplatí, no, neviem či 17 alebo nejak tak eur, ale je to celkom dobrá vec, fakt kúpte. A dávajte na toto video lajky, ak dáme 10 lajkov, tak natočím test všetkých týchto vecí. Ale hovorím, že dajte odber, lebo vás Fizi príde v noci zožrať a zdieľajte to. A do komentárov teda píšte ešte nápady na ďalšie videá, lebo mňa nič v poslednej dobe fakt nenapadá. Takže čau.